Top 4 limuzín do 10 000 eur. Jazdené prémiovky padajú na cenách častokrát raketovo rýchlo, ale v prípade jazdených prémioviek môže byť tento cenový prepad v priebehu rokov tak brutálny, že aj my, obyčajní ľudia, si môžeme vyskúšať veci ako vzduchový podvozok alebo odvetrávané sedačky. Takže ty mi nezabudni do komentára napísať, a kto to bude servisovať? A my ideme na to. Top 4 Jaguar XJ. Ak nájdeš do 10 000 eur, určite by som bral 4-litrovú V8, ale nezabudni, že je to starý Jaguar. Čiže práve tu bude ten servis naozaj mastný. Top 3 Volkswagen Phaeton. Zlaté dieťa Ferdinanda Piecha a jeho slávnej sklenenej fabriky. Ako veľmi bol tento projekt úspešný alebo neúspešný, nechám na zváženie. Každopádne v prípade Phaetonu by som šiel do 3-litrového dízlu, ktorý bude úplne stačiť. Top 2 Mercedes triedy S generácie V221. Za mňa najkrajšia S-klasa, aká sa kedy vyrábala. V tomto prípade samozrejme srdce hovorí S500, ale keďže sa bavíme o autách do 10 000 eur, bude musieť stačiť dízlová 350. Top 1, ako veľa z vás predpokladalo, Audi A8 generácie D3. Úplne ti bude stačiť dízlový 3 liter, ale ja osobne by som šiel do 4 dvojky, ktorú do 10 000 eur bez problémov nájdeš. Kamoši, toto je odo mňa všetko. Dúfam, že sa ti video páčilo. Napíš mi do komentára, ktorú limuzínu do 10 000 eur by si bral ty. Ďakujem, sleduj ma a čau.